No, ľudská ako 7-ročná mala v škole úraz, tak sme šli s ňou na chirurgiu, kde pri odbere krvného obrazu sa zistilo, že má vyšší počet tých bielých krviniek. Následne nás poslali na ďalšie a ďalšie vyšetrenia, kde sa potvrdila tá chronická myeloidná leukemia. To sa vám zrúti celý svet v tom momente. Tá forma tej choroby bola len tá možnosť, že vlastne transplantácia. Pani doktorka na hematológii nám povedala, že dospelý človek s tým dokáže žiť aj 30 rokov. Dospelý. Ale u toho dieťaťa tam je to podstatne kratší čas. Ja som vedela, že som chorá, ale ja som si to nejako nepripisovala, že tu ide o niečo. Len, že som chorá, musím sa liečiť a to všetko, čo k tomu som musela podstúpiť, tak som to aj takto brala. Začali sme získavať o tej chorobe ďalšie poznatky a tam už sa začalo uvažovať, že je tam tá možnosť, tá pupočníková krv ako odber, tak sa uvažovalo s tým. Ľudská mala ten úraz v septembri a ja som v septembri otehotnela. Tak sme vedeli, že určitá nádej sa tu javí, lebo v podstate pri narodení ďalšieho súrodenca tá možnosť 25 až 30% zhody by mohla byť. A nechceli sme si nehať utiecť tú možnosť odobratia pupočníkovej krvi, ktorý je len v tom danom momente, keď sa dieťa narodí. Myslím, že mám veľmi dobrý vzťah s bratom a celkovo s rodinou sme takí viac spútaní týmto, že touto chorobou, tak mám pocit, že aj tou rodinou nás to viac spútalo, ale k môjmu bratovi mám špecifický vzťah. Pupočník sa odobral a čakali sme, že či bude zhodný ten malý narodený braček s Luciou. Bol zhodný, ale na základe vypočítanej bunkovitosti sme vedeli, že pre ľudskú je to málo. Zase vznikla ďalšia alternatíva, že vlastne to množstvo sa zmrazí a počká sa, až vlastne Patrik dospeje do veku 1 roka. S tým, že môže tam v tom veku prebehnúť tiež odber kostnej drene, že by sa doplnil potrebný počet tých kmeňových buniek, potrebných pre transplantáciu. Bola to jediná možnosť. Našťastie Lucia mala ochorenie leukémiu chronickú, ktorá je v detskom veku veľmi zriedkavá a nie je takou urgentnou leukémiou na transplantáciu. Bola v chronickej fáze a mohli sme čakať, kým dorastie ten malý zhodný braček. Takže sme boli zase rok v tom očakávaní, vlastne, aby neprepukli nejaké komplikácie, aby Patrik bol zdravý. A keď dorastol do určitej hmotnosti, tak sme si mohli dovoliť odobrať jemu kostnú dreň, a samozrejme so súhlasom rodičov, a doplnila sa potom tá pupočníková krv kostnou dreňou. Keď prijala ten štep, tak my museli čakať, či sa ujal ten štep, či nebude telo bojovať s tým, že či neodmietne tento štep. Vlastne Lucinka bola prvá, kde sme použili indikovaný pupočníkový štep od narodeného zdravého súrodenca a potom v podstate pri všetkých iných potenciálnych pacientov, ktorých sme my už mali v evidencii, že idú sa transplantovať, a ako náhle sme zistili, že matka bola gravidná, tak sme tento odber indikovali my a v podstate do dnešného dňa máme odtransplantovaných 5 detí od súrodeneckých darcov. Vždy to boli zhodní, hájala identickí súrodenci, aj ten pupočník bol dostatočný v prípade tých 4 ďalších. Na voze bola veľká debna. Len čo som ju zazrela, poskočilo mi srdce. A v tom som si uvedomila, že každú chvíľu zapadne slnko a netvor, ktorý je uväznený v jej vnútri, môže sa prevteliť do ľubovoľnej podoby a svojim prenasledovateľom uniknúť. Ten človek, keď sa ocitne v tom boji o ten život, už som možno staršia, som to pozerám trocha inak, ale je to také, že naberie takú silu, o ktorej nikdy nevedel a všetko je to a dá sa to vyhrať. No ale človek si uvedomí, že
veľa problémov, ktoré si myslí, že sú problémy, nie sú problémami. Že sú oveľa dôležitejšie veci ako nejaké malicherné veci. Myslím, že to zdravie a tá rodina, to je ten základ.